Prostriedky získané z Európskej investičnej banky v hodnote 5,5 milióna slovenských korún sa použijú na prepojenie kanalizácie, výstavbu sociálnych zariadení a práce s tým súvisiace. Keďže sociálne zariadenia na jednom z najnavštevovanejších slovenských hradov doteraz chýbali, Kastelán i ostatní pracovníci hradu chápu investíciu ako nevyhnutnosť. Bola tu potreba urobiť sociálne zariadenia, je to vlastne potreba, ktorá bola daná aj zo strany hygieny. Dnes sme sa stretávali s tým, že vlastne návštevníci Ľubovňanského hradu si požadovali takúto službu a v podstate je to služba, ktorá by mala rozvinúť cestovný ruch, lebo nádvorie, ktoré bolo vyhradené na to, aby tu bola toaleta, tak to bude vlastne nádvorie, kde bude taká odpočívacia zóna a vôbec sa nebraníme do budúcna, aby tu možno bola raz aj taká zaujímavá hradná kaviarnička. Vybudované sociálne zariadenia budú stať vo východ bastióne. Kastelán sa neobáva, že tomuto miestu uberú na atraktivite. Celý projekt bol totiž konzultovaný tak s pamiatkármi, ako aj architektom. Zvonku by tá úprava, či už fasády alebo strechy, mala byť taká, že by mala byť v kontexte s týmto východným bastiónom. Okrem toho, celá táto stavba je minimalizovaná, ako sa najviac len dá, ale dá sa povedať, že v podstate je oddelená od pôvodných múrov. Čiže nie je nalepená priamo na hradné originálne múry. A toto bolo jediné vhodné miesto, pretože je to tu tak asi najviac, by som povedal, že schované. A tým, že to už nebude súčasťou prehradkovej trasy, tak to bude naozaj také nádvorie, ktoré bude slúžiť na či už na údržbu odpočinok, alebo na využitie týchto toaliet. Doposiaľ bolo na hrade iba jedno provizorné sociálne zariadenie, ktoré slúžilo predovšetkým zamestnancom. No nárast počtu návštevníkov v priebehu posledných rokov si budovanie tak toaliet, ako aj kanály nutne vyžiadalo. To odkanalizovanie sa realizovalo dvoma vetvami, jedna východná a jedna západná. A v tej západnej vetve nebude stiahnutý iba Ľubovňanský hrad, ale taktiež napríklad Hájovňa, kde je reštaurácia Izabela, a taktiež aj Ľubovňanský skanzen a pokladňa tohto skanzenu. Turistom bude k dispozícii 5 toaliet presne podľa štandardných európskych noriem. Svoju toaletu tu budú mať aj vozičkári, dve budú slúžiť dámam a dve pánom. Patrí to k dnešnému 21. storočiu a je to úplná nevyhnutnosť. Budovanie toaliet by sa malo ukončiť na sklonku tohto roka. Turistom budú slúžiť už počas letnej sezóny v roku 2008.